Sme naozaj radi, že ste všetci prišli. Bolo pre nás dôležité, aby sme vám to oznámili všetkým naraz. Môžem? Mm-hmm. Dieťa! Čakáš dieťa? Keby len jedno. Čakáme dvojičky. Ja som tušil, že sa niečo deje. Poď sa, dieťatko moje, úžasné. Ako to, že som si to nevšimol? Toto je možné. A teda, s kým to máš?